Kama Sutra je starovek indický text zaoberajúci sa ľudskou sexualitou. Autorom textu je indický filozof Malanága Vatsyayana, ktorý žil v období medzi 4. a 6. storočím nášho letopočtu. Text je rozdelený do 7 častí, členených do 36 kapitol. Jednotlivé časti poskytujú čitateľovi rady týkajúce sa ľudského sexuálneho správania a popisujú rôzne pozície používania pri pohlavnom styku. Ide o text týkajúci sa nielen ľudskej sexuality, ale aj riadenia domácnosti a všetkého, čo s domácnosťou súvisí. Text diela je rozdelený do 7 veľkých kapitol, pričom každá z nich sa týka inej témy. V celku potom poskytujú čitateľovi rady týkajúce sa nielen ľudského sexuálneho správania, ale spoločenského života a riadenie domácnosti. Ide o tieto časti. Úvod, ktorý sa zaoberá zmyslom života, správnym zariadením domu, spoločenským správaním, starostlivosťou a o telesnú čistotu a tiež tým, ktoré ženy sú vhodné a nevhodné pre určitého muža. Milovanie, ktoré sú tu popísané typy mužov a žien podľa veľkosti pohlavia a ďalej milostná predohľa, objatie, bosky, vzdychy a cez 82 polôh a spôsobov používaných pri pohlavnom styku, pretože podľa knihy je tajomstvom kvalitného sexu čo najčastejšie striedanie polôh. Panny, alebo teda pýtačky, dvorenie a prejavy citov, návod, ako si muž má získať panu a ako si má pana získať muža, zásnubia sobáše. Manželky, o správnom správaní manželiek a spolumanželiek a mnohoženstvo. Páni, návody, ako zviesť ženu a ako si uhájiť vlastnú manželku. Kubeňa, táto časť diela pojednáva o prostitútkach a rady, recepty na nápoje lásky, na prostriedky pre zväčšenie penisu a tak ďalej.